Technicus Philips. Tento účtu trošku takú prehliadku pozerám, mám tu takéto staty klasika, mám tu Dynamika, mám tu našeli Max Steel, to si dobehne na sám kľudne. Pozeraj, tu mám pár chemikov na kotonovské nejaké blbosti, na toto, mám takéto, akože, neviem, mám tu viac kino trošku na danom Michaelom, toľko to napríklad, vieš, tak, neviem, asi, kámo, vieš, pozor napríklad na tento je drahý, vieš, tak to je, neviem, akože, pozor, najhlavnejšia vec, máš tu Seja, Chestra a Kita, takže tu není len jedna legendárka na myš. Tu nemáš, verím. Mám tu Seja, pozerám na tento skin dobrý, mám tu Chestra no skin a na Kita mám tento zase. Pozri sa. 149 demov. Takto. Takže pekne sa dohodneme a mám to na mamku, takže to zvládneš. Pozri, tady máš takéto demenské veci. A tak, co